Él es Daniel. Ella es Susana. Él es colombiano. Ella es una mujer alta. ¿Qué es esto? Esto es un libro. ¿Dónde está el libro? El libro está en la mesa. ¿Y tú dónde estás? Yo estoy en casa. ¿Estás cansado? No, no estoy cansado. ¿Tú estás cansada? Sí, yo estoy cansada. Rozumeli ste? Ja si myslím, že asi aj áno, že ste si domysleli, o čom sa asi bavíme. Je to taký jednoduchý, úplne základný rozhovor. Podstatná informácia pre vás je, že po tejto lekcii budete rozumieť presne aj čo a prečo a aké slova sme použili a Čo sa tam deje? čo sa tam presne deje. Čiže ak máte záujem vedieť, rozumieť takýto rozhovor presne do detailu, tak si pozrite túto dnešnú lekciu. Čomu sa budeme dnes venovať? Dnes sa budeme venovať slovesám. Akým slovesám sa budeme venovať? Budeme sa venovať slovesu byť. Budeme sa venovať slove sám byť. Áno. To je základná informácia. Prečo je to tak? Prečo sú nie slovesu byť, ale slove sám byť? Áno. Lebo tak to je. Lebo v španielčine máme koľko slovies byť? Dve. V španielčine máme 2 slovesa byť. A pochádza to ešte aj z latiny, myslím. Hej, je to aj z latiny. Je taký pozostatok aj v taliančine. Áno. Ale to staré sa používa oveľa menej. Jedno z nich sa už používa málo. V španielčine sa používajú obidve. Áno. Intenzívne. Ak ste nevideli minulú lekciu, tak si ju pozrite ešte predtým, ako si pozriete túto. Áno, radšej. Necháme ju tu. V minulej lekcii sme si povedali základ o slovesách, o časovaní, o tom, že existuje veľa časov v španielčine. Nespomenuli sme pojem neurčitok. Hej? Čo je to neurčitok? Všetci by sme to mali vedieť, ale pripomenieme si to, pretože sme väčšina z nás už je dávno zo školy von. Neurčitok je základný tvar slovesa. Hej? Robiť, jesť, mať v slovenčine, žiť a tak ďalej. Ako vyzerajú neurčitky v španielčine? Ako vyzerajú neurčitky v španielčine? Neurčitky v španielčine končia na ar, ir. Čiže buď na ar, buď na r, alebo na ir. Čiže ak vidíte napísané slovo, ktoré má koncovku ar, ir, s najväčšou pravdepodobnosťou je to sloveso v neurčitku. Áno. OK. Príklady. Hovoriť. Hablar. Jesť. Comer. Žiť. Vivir. Toto budú slovesá, ktoré budeme používať ako vzory pre časovanie. Hablar, hovoriť, pre tie slovesá, čo končia na ar. Comer. Tie, čo skončia na r. A vivir. Tie, čo končia na ir. Čiže budeme mať 3 vzory. OK? Dnes, keďže sa ideme venovať slovesám byť, aké sú tie 2 slovesá byť, ktoré sme spomínali? Ser a estar. Ser a estar sú 2. Aký je v nich rozdiel? Toto je otázka, čo pre rodilých hovoriacich španielčiny možno bude trošku ťažká vysvetliť, ale taký ten pocit, čo z toho máme, že ser je dlhočasné byť, hej, a estar je krátkodobé, hej. Ja vám poviem pravidlá, hej, také základné pravidlá. Niekedy sú také otienky, že človek, že Ježišmária, prečo tu? Ale základné pravidlo. Ser sa používa na vlastnosti, čiže na niečo, čo neviete zmeniť náhle. To je veľká pomôcka, čo mojim žiakom veľmi pomáha. Čiže ser používame pre vlastnosti ako som vysoká, som žena, som učiteľka, som Slovenka, toto je stôl, toto je kniha, to je všetko ser. Hej? Sú to veci, čo nezmeníte tak rýchlo. Hej? Keď som dnes vysoká, o 5 minút nebudem nízka. Ak som pekná, alebo ja neviem aká, je to vec, ktorú nezmením veľmi rýchlo. Dokonca ako aj vlastnosť. Hej? Som veselá osoba. Hej? To je ser. Ak je to moja vlastnosť. Estar používame na stavy. Stavy, čiže niečo, čo viem rýchlo zmeniť. Som smutná, som unavená, som veselá, ak je to momentálny stav. Hej? Alebo som doma.
alebo na polohu. Som doma, som na stoličke, kniha je na stole, neviem, okuliare sú v kuchyni. Dáme príklady neskôr, keď si vyčasujeme. Hej? Toto je základné a budeme si hovoriť príklady, keď sa naučíme časovať. Hej? Aby sme si mohli vyčasovať toto sloveso, zopakujeme si, aké máme osobné zámená v prvom páde, v španielčine. Ja, yo, hej? Y. Ty, tú, on, él, ona, ella, my, nosotros, prípadne ženský tvar, nosotras, vy, vosotros, ženský tvar, vosotras, a oni, ellos, alebo oni, ellas. OK. A máme prevykanie Usted, v jednotnom čísle a v množnom. ustedes. OK. Dobre. Čiže necháme zatiaľ ustedes, vyčasujeme to pre tie ostatné zámena. Čiže ako sa časuje? Vyčasuj nám sloveso ser. Yo soy, tú eres, él es, ella es, nosotros somos, vosotros sois, ellas son, o ellos son y ellas son. OK. A začneme si zvykať na to ústed a ústede. Zatiaľ si to môžete takto ako dať len tak na kraji vašej pamäti alebo hlavy. Ale je to rovnaké. Ústed používa sloveso vyčasované v tretej osobe jednotného čísla. Usted es. Usted es. A ustedes. Ustedes son. V tretej osobe. Čiže len to tam prisunieme do tej tabulky k el, ella dáme usted a k ellos, ellas dáme ustedes. Majú značku UD a UDS. OK? Nebudeme sa s nimi viac zaťažovať. Zatiaľ, hej. Dáme si... V Latinskej Amerike ich budete veľa počuť. Čiže ak budete pozerať aj naše videá, ak budete ak budete pozerať nejaké filmy mexické. Budete toho vidieť dosť. V Španielsku sa to prakticky nepoužíva, ale v Latinskej Amerike sa to používa veľa, ale není to zložité, není to nejak ťažké, ani skloňovať, ani nič, takže nebude to pre vás nejaká veľká ťažkosť, podľa mňa. Nie. OK, dajme teraz môžeme dať nejaké príklady, čiže povedz, ja som Slovák. Yo soy eslovaco. Ty si vysoká žena. Tú eres una mujer alta. O tú eres alta. Ty si vysoká. Toto je kniha. Esto es un libro. Použijeme tam neurčitý člen. OK. Ona je učiteľka. Ella es profesora. Alebo maestra. O maestra. Oni sú kamaráti. Ellos son amigos. OK. Myslím, že toto nie je tam nič zložité. OK, ideme na sloveso estar. Čiže toto bolo sloveso ser, použijeme ho na vlastnosti. To znamená niečo dlhodobé, čo nevieme rýchlo zmeniť. Učiteľka, vysoká, Slovenka, kniha, nová kniha, starý muž a podobne. Ideme na sloveso estar, stavy, ktoré vyjadruje stavy alebo polohu. Ako sa časuje? Časuje sa yo estoy, tú estás, él está, ella está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están y ellas están. Aha, čiže napríklad... A znova, usted está a ustedes están. Okay. Čiže napríklad, som unavená. Estoy cansado. Estoy cansada. Ja by som povedala estoy cansada. Hej? Je to prídavné meno, ktorého mužský tvar končí na O, ženský tvar na A. Ako by sme povedali, som doma. Estoy en casa. Tu máme prvú predložku N. N znamená v, alebo aj na. Kniha je na stole. El libro está en la mesa. El libro está en la mesa. Použijeme sloveso estar. El libro, pretože hovoríme o konkrétnej knihe, čiže máme určitý člen. Está en la mesa, hovoríme o konkrétnom stole. Okay? A en. A en.
predložka. Znova. Čiže povedz mi ešte raz, ako povieš, on je doma? Él está en casa. Prečo tam nie je člen? Tuto není člen. Pred tým domom, la casa. Hej, lebo nehovoríme o špecifickom dome. Ja by som to ani nevysvetľoval. Jednoducho, keď hovoríme je doma, ja som doma, on je doma, tam sa to dáva bez člena. Je to, zapamätajte si to tak, está en casa. To znamená, je doma. Áno, u seba. Je to presne tak isté. Hej. Keď chcete povedať, som v dome, hej, tak to je, stojí en la casa. Hej, tu sa dostávame do tých hovadín okolo členov. Áno. Pozrite sa, dáte tam, ale nedáte tam člen, budú vám rozumieť. Nebude to nejaký veľký problém. Na tie členy si proste časom zvykajte. Hej, a budete si všímať, že člen ide niekam nejde. Časom si na to zvyknete. Ale nemusíte sa obávať, že presne to neviete, kam ide člen. Hej, ale zvykajte si na to. Počúvať, všímajte si, kam idú. A budeme vám dávať príklady. Budete mať veľa príkladov tuto aj v našich historkách. Takýchto veciach. Budete tam, kde viete, kde rozumiete to pravidlo, alebo všímajte si, tu je člen, tu je asi prečo? Všimnite si to, aj keď budete robiť chyby. Jednoducho si to len všímajte a časom sa tie chyby budú postupne pomaličky vytrácať. Okay? Dáme si pár príkladov. Ja ti poviem po slovensky a ty povieš po španielsky. Okay. Čiže, ešte raz. Ja som Daniel. Yo soy Daniel. Najprv na slovesa ser, hej? Ty si Kolumbíčan. Tú eres colombiano. OK. My sme kamaráti. Nosotros somos amigos. Muy bien. Toto je kniha. Esto es un libro. On je vysoký. Él es alto. Okay. On je veľmi vysoký. Él es muy alto. OK. Mali sme tu slovička esto, čo znamená toto. A veľmi muy. OK. Máme nejaké nové slovička. A pár príkladov na vety so slovesom estar. Dnes som unavený. Hoy estoy cansado. OK. Sme veľmi zaneprázdnení. Estamos muy ocupados. Kde si? ¿Dónde estás? Si doma? ¿Estás en casa? OK. Áno, som doma. Sí, estoy en casa. Kniha je na stole. El libro está en la mesa. OK. Nové slovička, čo sme mali v týchto vetách. Cansado. Unavený. Zaneprázdnený. Ocupado. Aha. Kde? ¿Dónde? Čo tam ešte bolo? Kniha? Libro. Čo sme si minuli? Áno. Stôl? Mesa. Stôl ženského rodu. Kniha La mužského. Mesa. La mesa. El libro. OK. Dobre. Čiže na záver si prehráme znovu tú scénku, ktorú sme mali na začiatku. Kľudne si ju zastavujte, opakujte po nás, pozerajte si tie vety a rozoberte si presne, čo sa v nich deje, aké slovesa sú použité a ktoré nové slovičká v nich vidíte. Él es Daniel. Ella es Susana. Él es colombiano. Ella es una mujer alta. ¿Qué es esto? Esto es un libro. ¿Dónde está el libro? El libro está en la mesa. ¿Y tú dónde estás? Yo estoy en casa. ¿Estás cansado? No, no estoy cansado. ¿Tú estás cansada? Sí, yo estoy cansada. Na záver si ešte rozoberieme v týchto vetách, v tomto rozhovore, aké slovesa tam boli použité, či tam bolo sloveso ser, či tam bolo sloveso estar a prečo. Nech to máme úplne jasné. Čiže prvá veta bola él es Daniel, Ser. sloveso ser, on je Daniel, jasné. To je jeho vlastnosť, jeho meno. Podobne na ona je Zuzana. Ella es Susana, Ella es. sloveso ser, él es colombiano, on je Kolumbíčan, Vlastnosť. je to vlastnosť. A ona je vysoká žena. Ella es una mujer alta, ona je vysoká žena. Dnes nebudem o 5 minút nízka, hej. Pýtam sa ho, ¿qué es esto? Čo je to? Hej? Esto es un libro. Sloveso ser, znovu. Je to kniha, neprestane to byť knihou. Ale pýtam sa ho, ¿dónde está el libro? Lebo Kde je kniha? môže sa veľmi rýchlo pohnúť. Áno, je to poloha.
Pri polohe vždy používame estar. Na zemi. Byť na stole, v dome a tak ďalej. Čiže on odpovedá el libro está en la mesa. I tu donde estás sa ho pýtam. Hej? Ty si kde? Znovu sa pýtam na polohu. Používame sloveso estar. Donde estás? A on mi odpovedá. Yo estoy en casa. Používame sloveso estar. Znovu. Poloha estar. Pýtam sa ho, estás cansado? Si stav. Unavený? Je to stav momentálny. Teraz je unavený, o 5 minút dá si kávu a nebude unavený. Okay. A on sa ma pýta, nie som, ty si... a ty si unavená? I tu estás cansada? A ja mu povedám, sí, estoy cansada. Je jasné? Ser, estar, aspoň na začiatku tieto základné pravidlá, tieto použitia. Dúfam, že áno. Ak máte nejakú otázku, dajte nám ju do komentárov. Ak vám niečo chýbalo, alebo niečo nebolo jasné, tak tiež. Teraz môžete spýtať. A prihláste sa na odber, ak ešte nie ste prihlásení, lebo o týždeň budete mať ďalšiu lekciu v tejto sérii o základnej španielčine. Španielčine. Okay. A vidíme sa na budúce. Čau, čau.